Takže čo ľudia, moje meno je Cerky, teď jsem u dalšího názoru Clash of Clans. A ako vidíte, je nový klán Drabova Kings. Možno to vyznie divne, ale je to klán, áno. A teraz vyzývam všetkých mojich odobrateľov, ktorí hrajú Clash of Clans, spojili ste v nejakom inom kláne a nechcete ísť na preč, tak tam ostaňte, ale tí, čo ste v nejakom kláne, alebo tí, čo nie ste, najprv tí, čo ste v nejakom kláne, už tam nechcete byť, tak poďte sem do Drabova Kings. A tí, čo nie ste v nejakom kláne, tak poďte sem. Sme tu zatiaľ len 11, ale celkom dobré. Napríklad na bossa si posvietime. No, excelentný dedinka. Pardon, musíme priznať. V dnešnom diele skúsime útok 15 gigantov. Áno, už ich mám na trojke. Na trojke mám gigantov. A poďme 15 gigantov a 50 arčerky. A ten healing. A prvá CVčka, čo bude, je večer, takže večer zase budem točiť to. A my pôjdeme dve útoky, môžeme ísť, my sme 6. My skúsime na tohto nubáka ísť. Nubák ako nubák, hej. Neviem, či ho dáme, ale dostal som jednu taktiku od Samok. Ale všimnite si, pozrite. 10 je horšia než 9. 10, teraz poďme na jednotku. A 9. Nie, 10 je lepšia než 9, áno. Trošku splietol. Takže my to už máme rozvolené ako v kláne. Prakticky vám ukážem, kto je v kláne. Žiadne zmeny sme v tom nerobil Gogelo. A všimnite si, všetci tam majú wizardov. Dobre sme si to rozvolili, čo? Prakticky je to tak ako v kláne, takže Gogelo, Boss, Samok, Gogelo, Boss, Samok, Mrbanana, Crazy Panda, ja, Kičko, Mrdator, PKSK a Quizex. Takže takýto nejaký asi útočík dáme. Zvuk nezapínam, je to 4. diel z Clash of Clans, ale ako keby to bol 3, lebo ten 3 som snáď odstavil, keďže tam počuť iba hudbu viacej než mňa. A som kus náchladný, takže sorry. A áno, Townhall som už říkal. Ty z tej češtiny už mi prepína. Už som hovoril, že mám na 6 asi. No hej, už toto som si vylepšil na 9, obidve. To si už vylepšujem na Gold Storage, si vylepšujem na 9, tento už mám na 9. A skúsime tento útok, že či nám vyjde. A dúfajme, že všetko dobre dopadne. Vidíte, máme ešte aj niečo v CV, v klane, čo nám dali. A pokiaľ ste lepší level než ja, alebo nemusí byť zrovna lepší level než ja, ale pokiaľ ste lepší v klanoch, pokiaľ máte dobrý klán, tak príďte, samozrejme, tak skúsme na tohto nubáka. No, chceme to takto, máš v kláne dačo? Nevieme, takže vypustíme to. No, vypustíme 15. Áno, dávam ich na schvál na akopu. Keďže je veľmi ďaleko ten mortár, tak nič nám zatiaľ nehrozí. Zatiaľ sa vrhem do toho tu. Takto, zatiaľ. Nech to zničia. Ešte aj tento. Na tento sa nikdy trafí, to ja nechápem. No a dáme tu na tak 1, 2, 3, 4, 5. Nemal som ich v pláne dať na seba, ale dal som ich na seba, než zničia mortár. A prakticky ich môžem dať na seba, lebo už nám prakticky ani nič nehrozí. Keďže si to dáme jak nič. Ja viem, vybral som si nejakého takého nubáka, ale čo chcete, no. Nemám teraz vôbec chuť na fighty, ja vám potom poviem prečo. Nemám chuť na takých väčšie levely ako som ja. 31 000 loot, celkom dobre podľa mňa.
tieto arčerky, aj v celé pôjdem tak, s 50 arčerkami a 15 giantmi. Dostaneme ešte aj healerku, sme sa o tom aj rozprávali. To necháme na čo tady tu buchlo. Takže jak nič, na 100%, 11 pohárov, 31 000, 17 000, dobre. Pekne, no, potom sa pozrieme. Ako som už hovoril, dneska ešte predstavať dedinu nemám v pláne, ale mám v pláne, hneď vám poviem čo. Toto, pár. Nie. Copy. Sem, OK. Copy. Sem, OK. Teraz to je stále takisto. Prečo? Edit. No, level 2. Dobre. Tu na 9. Prakticky tak ako to je, len toto tu mi neukazuje. To nechápem prečo. Aha. Vytiahneme to. Poďme takto. Asi takto, že? Zastavíme takto. Hop, hop, hop. Hop, hop. Neviem presne, jak to tam mám. Tak, a teraz skúsime dať Wizard Tower, Mortar, toto tu, nie, toto, toto, nebude toto, ups, teraz sme to kus dosrali. Teraz sme ako select, tak to prečo sa nedá posunúť? What the? Tak, na schvál. Nejako sme to tu dali proste, neviem ani jak. Tady pôjdu z hora, tam je ten drink. Mine buchnu sem. Tento spring buchnu sem. Tak čo? Dobre. Home. Dobre, tak. To je jedno proste, jak sa to nám zmestilo, tak sa to nám zmestilo. V kláne sme 11, áno. Ten Niky král nie je v tom. Ty vole, tak toho by sme mohli dať do CVčky namiesto. Neviem koho, ale tak. Celkom dobre vyzerá. Večer, áno, večer zase bude klán. Budeme mať klán Wars, čo som už prakticky hovoril. What? What the fuck? No to je jedno. Čo som hovoril, že budeme mať klán War. What the fuck, som chcel kliknúť, dobre. Budeme mať klán, takže klán War. Takže sa 800 mať. Teraz to normálne to bude ďalšie video. A zase večer bude ďalšie video. A áno, ešte to sme si chceli pozrieť. Tak uvidíme, čo spravil tento. To je fuck. Stadiaľ začal, hej. A kde to potom roztiahol. Ty kokos, na takéto si ich trúfaš? What the fuck? Celkom pekný ľud bere. Čo poviete? Ale tak ako na také si trúfnuť asi jak. Kde ich dal? Tu. A toto je čierne kvapky. Pekne. Tak prehral si to, ale tak asi čo, nevadí no. Takže toto bolo prakticky už ani nič k tomu nechcem dodať. Toto bolo asi všetko. Ešte videa, nech sa pozrieme ešte večer. Keďže budeme mať večer vojnu, tak na moc vám ozvem, dáme hneď 2 útoky, dúfam, že tam budú všetci.
napíšeme večer všetci na... Nie, ako tam sa napíše? Večer všetci na Clashku napíšeme. Na Clashku, to je jedno. Nech to napíšeme. Áno, ešte sa chcem vyjadriť tomu, keď som niekoho kýkol z minulého klánu, že zlý hráč, Maťko, alebo také niečo, tak ak ti ospravedlňujem Maťko, keď tak príď do toho klánu. Áno, príď do tohto, z toho ťa už nekliknem, ale len kvôli tomu som ťa sa mať kýkol, lebo sme už robili nový klán, tak nechcel som, aby si tam ostal. A pokiaľ by ste ešte chceli si aj so mnou niekedy popísať, tak príď do Drabula King, super klán, odporúčam. Furt bude vojna, poradie v celom sa bude furt meniť, takže nemusíte sa bať. Napríklad sa môže vymeniť Kvizek s niekým, alebo napríklad aj ja. A dúfam, že mňa nevymenia. Alebo Crazy Pandu. Čo poviete? Dobre, takže pokiaľ sa toto video páčilo, nezabudnite, že like, ja sa tam už môžem dať čus. Prakticky večer.